Dobrý deň, ahojte. Vítajte pri ďalšom dieli nášho podcastu Dvaja menzania s Mírom Žiakom, Tomášom Gálom a Františkom Hermanom. Ahojte. Oceneným vedcom roka, mladým. Dokedy je vedec mladý? Počkaj, ty si aj podal ruku prezidentovi? Lebo teraz je to taký trendy, vieš? To nedával prezident. My sme prezidenta nemali na tej akcii a tým by som to nejak uzavrel. OK. Inak máš taký moderátorský hlas, aby som vám nepovedal, že si vedec. Aha, tak som sa narodil asi. Že veľa prednášok, nie? Hej, akože na prednáškach a na cvičeniach sa takáto vec hodí. Lebo je vedecky dokázané, že hlboký hlas je veľmi priaznivý, cítiš ten, kto počúva, sa cíti lepšie, komfortnejšie, viac ti dôveruje. Takže ľudia občas vedia vytknúť, alebo známi mi vytknú, že kričím. Že keď sa do niečoho veľmi zapálim, to je to dobré. Akože prirodzene, že akože silný hlas, alebo je ma počuť. A keď niečo fakt, že chcem to vysvetliť najlepšie a proste sa nad tým zamyslím, tak viem byť veľmi, veľmi hlučný. Ale to je dosť dobré. Ale aspoň ma počujú aj v tých... Máš plno na prednáška, že chodia ti počúvať študenti, že nevyhýbajú sa tvojmu hlasu? Nie, vyhýbať sa nevyhýbajú, tam je vždy otázka u nás na fakulte, že vlastne čo učíš, lebo keď učíš na tých bakalárskych kurzoch, tak máš prirodzene tých študentov viac. To pretriedi. A potom keď už sa rozsortujú do tých magisterských a niektorí odídu a tak už tých prednášok je, tak už v tej prednáškovej miestnosti tých ľudí mám už menej, ale ja si vážim spätnú väzbu od študentov a musím povedať a zaklopať, že doteraz bola viac menej pozitívna, až veľmi priaznivá, by som povedal. A samozrejme nájdu sa aj kritické komentáre, lebo tiež proste tie prednášky robíš a však vieš, keď si prednášal alebo keď si niekomu niečo vysvetľoval, tak stále to nejak zdokonaluješ, zlepšuješ, skúšaš si nejaký aj nový materiál na tých prednáškach, niekedy zistíš, že potrebuješ viac času alebo že im sa to až tak nepáči a tak. Takže je to taký... Povedz nám, že čomu sa teda venuješ, lebo my to vieme, ale naši posluchači to ešte nevedia. Hej, no ja dlhodobo robím, už si 8 rokov, v zásade teoretickú fyziku tuhých látok. Ako sa to dá predstaviť, je v zásade, že my robíme nejaké matematické modely, ktorými sa snažíme zachytiť podstatu dejov v tuhých látkach, v kovoch, čo sa týka merného odporu, vodivosti, tepelnej vodivosti, vplyvu magnetického pola, elektrického pola. A ono sa ukazuje, že tie tuhé látky sú fascinujúce ihrisko, lebo tam máš tých častíc strašne veľa, až 10 na 23 a s tým sa viaže aj to, že tých stavov, v ktorých tie častice môžu v zásade byť, je veľmi, veľmi veľa. A navyše ten popis potrebuješ zobrať kvantovo mechanicky, že potrebuješ naozaj modelovať tie elektróny alebo tie častice v tých tuhých látkach, nie tak ako klasické guličky nejaké nabité, ale potrebuješ zobrať vážne. Iná fyzika. Je to tá fyzika tohto sveta. Ale nie tá, čo sa učíme v škole. Ale nie taká tá stredoškolská, že Newtonové rovnice a tak. Tiež sú tam rovnice, ale sú trošku komplikovanejšie a tá interpretácia potrebuje trošku stráviť. Čiže potenciálne je to niečo ako Mendelová tabuľka prvkov, akurát, že je 10 na 20 tretiu. To sú iné prvky, ako keby. Takže, že viacero vecí sa tam, že dal si dokopy viacero vecí a musíš to trošku rozsortovať, že Mendelová tabuľka, to sú že rôzne prvky, hej, vodík, litium, sodík, helium, neon, argon, krypton, xenon v tej druhej skupine a tak ďalej, hej, bohr, hliník a všetko toto. A teraz, že z nich vieš ty vyskladať napríklad, keď zoberieš Na a Cl, akože sodík a chlór a ideš a striedaš ich, že chlór, sodík, tak vyskladáš celý kryštál kamennej soli. Čiže bavíme sa o všetkých možných molekulách, ktoré je možné zostrieť vo vesmíre. A teraz, že tie molekuly, že molekula je taká vec, keď zoberieš, že jeden chlór, jeden sodík, a že dáš ich nejak tak dokopy a ono si to žije. Ale tá tuhá látka, alebo to, čo my robíme, je, keď tých chlórov a sodíkov dáš 10 na 23 vedľa seba. V tých tuhých látkach, alebo v tom, čo je dôležitá nejaká periodická štruktúra, hej, nejaký pattern, ktorý sa ti tam... A je dôležité, ako sú zoradené? Úplne. Akože úplne sú... Že lebo vieme diamant a uhlík, že keď je uhlík v ceruske, tak púšťa diamant tvrdý, ale to je iná štruktúra. Presne tak. Áno, že a na to, ako sú zoradené, na to vplývajú vonkajšie faktory
tlak, teplota a tak ďalej. Že, no a teraz, že keby som zobral všetky prvky z Mendelejovej tabuľky prvkov, tak je strašne ťažké vytvoriť nejakú stabilnú štruktúru. Hej? Keď tam chcem hodiť aj vodík, aj sodík, aj chlór, aj neviem čo, proste, že to sa vyrába ťažko. Sú výnimky, ktoré, a to sa už dostávam k tej mojej oblasti, kde ja konkrétne robím, tú fyziku tuhých látok, a to sú súpravodiče. Tak pekné materiály sú takzvané kupráty, alebo súpravodiče, to je asi vyšší level polovodičov. To je iná vec ako polovodiče. To je, že vyšší level, že tá príroda, možno my ľudia chceme vnímať, že vyšší, nižší a tak, ale príroda, ona to tak nevníma, ona to vníma, že tu sú takéto javy, tu sú takéto javy. To nastavila tak. A tak. A tie súpravodiče, oni sú, v niečom majú podobné vlastnosti ako tie polovodiče, ale niečo majú naviac, že niektoré veci majú proste úplne drasticky iné. A teraz, že, no a aby som sa dostal k tým vysokoteplotným súpravodičom, to asi každý pozná, že súpravodič to je taký materiál, že vie viesť. Pre teba to každý pozná. S nulovým odporom, hej, a bolo by to super, keby sme to mali v dôvodoch, lebo by sme nemali straty a tak. A paradoxne, keď sa pozrite aj na také medené káble, tak sa ukáže, že tie straty nie sú až také obrovské, že aj tá technológia, ktorú máme teraz, nie je úplne na figu. Ale tie súpravodiče majú ďaleko akože aj iné. Ktorý je najznámejší súpravodič? Najznámejší? Pre mňa asi NIOB. Asi NIOB, lebo sa s ním dobre pracuje a veľa ho človek nájde aj v aplikáciách. Lebo ako materiál je v zásade kujný, ako kov, v normálnom stave, keď nie si pri supravodivej teplote, teda pri kritickej teplote a pod ňou, keď si na normálnych izbových teplotách, tak on je normálny kov. Dobre sa s ním pracuje, že dobre sa tvaruje a tak. A že z toho NIOBu, to častokrát ľudia povedia, že súpravodiče, že to musia byť také materiály, kde si v labáku tam zavreté, hej, za 4 dverami a za 7 hradmi a neviem čo, hej, a to. Ale že tie súpravodivé niobové dutiny sa reálne využívajú v urýchlovačoch častíc, napríklad, že v CERNe, alebo aj v medicínskych zariadeniach, tam, kde potrebujete. Tak je to chladené tekutým heliom, nie? Že presne tam je to tak, tie niobové, to sú normálne makroskopické kusy, také dutiny, ktoré sa chladia na supra... Oni sú byť podchladené, hej? Áno, a toto na tých niobových dutinách je dobré to, že keď ho schladíte po tú supravodivú teplotu, potom privediete na ňo prúd, tak ten prúd má veľmi nízke straty, keď v zásade s tým prúdom ženiete aj nejaké napätie, akože nejakú striedavú vlnu, že plus a mínus akože ide cez tú niobovú dutinu, tak ona dokáže za sebou ťahať časticu vlastne vnútri tej niobovej dutine. Čiže nejaké magnetické vlastnosti tam vznikajú. Toto je, že elektrické urýchľovanie. Vyslovene, že tie niobové dutiny sú na to, aby ste dokázali ten zväzok tých fermionov, alebo ten fermion, tú časticu, ktorú chcete urýchliť na čo najväčšiu energiu na 1 metri tejto. Hej. Takže vlastne ten NIOB sa takto využíva dosť hojne. Niečo ako by sa tam tá elektrika nestrácala, ale skôr... Viete viac toho elektromagnetického poľa dať do tej častice, ktorú urýchľujete, lebo inak, keď by ste zobrali len akože meď alebo niečo iné, tak tam je pomerne veľký povrch a keď máte veľké straty v tom materiáli, tak máte akože prirodzene veľký odpor, jednak sa vám to zohrieva a jednak strácate tú možnosť to pole využiť na to, tú časticu urýchliť. Keď sa to zohrieva, tak sa zväčšuje odpor? Áno, takto, že úkovou áno, v normálnom stave áno a v tom supravodivom stave je to tak, že pod istou teplotou je v zásade ten odpor 0, nemerateľný, až prídete na nejakú akože dobre definovanú hodnotu teploty, to je každý materiál má svoju kritickú teplotu. Pri tej teplote vám začne ten odpor akože dosť výrazne rásť. Exponenciálne vyletí. Áno, vyslovene to vidíte akože na tých krivkách, že dostanete sa k tej TC, keď idete od nulovej teploty, dostanete sa k TC a ten odpor začne proste veľmi, veľmi prudko rásť a potom ide do toho normálneho stavu, kde ide aj s druhou mocnou. Čiže to sa dá využívať tým, že keď chcem znížiť elektriku, tak proste zvýšim teplotu, alebo teda viem to využívať takýmto štýlom. To skôr ti kazí nabíjanie asi elektromobilu. Keď ho chceš rýchlo nabiť, tak sa to na tom medenom kábli sa to celkom dobre nedá. Nemyslím, že pri tom súpravodiči, že keď chcem napríklad spomaliť nabíjanie, keď som na 90%, alebo ja neviem, že môžem zvýšiť teplotu alebo nemusím regulovať prúd. Že
pri tých súpravodičoch ani nejde o to nejak nabíjať, tam ide skôr o ten prenos toho prúdu a potom čo s tým elektromagnetickým polom viem robiť. Navyše u tých súpravodičov treba povedať, že tie kritické teploty sú na úrovni zhruba, a teraz keď sa nebavíme o nejakých exotických materiáloch, tak sú to zhruba desiatky kelvinov alebo tak, takže vy potrebujete naozaj akože veľkú chladničku alebo proste tú nádrž s tým tekutým hélium, aby ste to držali pri tej teplote. Takže od nejakých praktických aplikácií, že tie súpravodiče ako nenájdeme, že budúci rok alebo tak, že využijeme ich v autách a tak, ale to nevadí, lebo že ten súpravodivý stav, on je jednak, že tých aplikácií, ktoré s ním vieme už robiť, je aj tak pomerne, že pomerne dosť, že nesťažujeme sa. A druhá vec je, že pre nás ako vedcov to nevždy je o tom, že my strašne chceme tú aplikáciu. Hej, že tá veda je v niečom veľmi podobná umeniu, tak akože to tak poviem, že najlepšiu vec, ktorú vedcovi môžete dať, je tak ako u umelca, že slobodu. Že proste, že dáte mu spoľah, že počuj, že tu my ti veríme, že zas toľko nás nestojíš, keď pozrieme rozpočty a tak, hej, že toto, my ti dáme tú slobodu, že choď, skúmaj, venuj sa tomu a keď z toho niečo bude super a keď z toho bude len to poznanie, tak aj tak budeme proste ako spoločnosť, že každý z nás sa cíti lepšie, keď niekto na svete namaľoval Monu Lízu, alebo niekto skonštruoval ďalekohľad. A toto je na tej vede, že nie vždy je to motivované len tým profitom, ale tým, že niečo vedieť. Samotné poznanie je kvalita, ktorá je pozitívna. Presne tak. Byť ocenený potom, že som vymyslel niečo, čo využíva každý. To všetko už potom prichádza proste v tej druhej rade a je veľmi fajn, že na to spoločnosť takýmto spôsobom reaguje. Ale aj tí veci, ktorí akože, alebo aj moja motivácia je taká, že každý deň stanem s tým a idem robiť niečo, čo ma baví, kvôli tomu, aby som niečo pochopil, aby som niečo vypočítal, aby som to, keď už to pochopím, aby som to pekne sformuloval. A to je najväčšia odmena v tej práci, že keď vidím, že som s tým spokojný, hej, že potom tie ostatné veci už sú. Povedz mi, čo ťa drží na Slovensku? Rýchlo si preskočil. Trošku odľahčiť, na chvíľku zase platíme k vede. Určite. Trošku, aby sa aj ty prešiel na iné myšlienky. Jasné, príjemné však. Tak Slovensko nie sme zrovna akože veľmoc súpravodičov. Ani nie sme moc... Asi ten labák nemáš úplne najlepšie, ako si vieš predstaviť. Ja tým, že robím teóriu, takto, že treba povedať, že aj ten narratív robenia vedy sa celosvetovo prudko mení. To hlavne z toho, že máme takú vec, ktorá sa volá internet a s ňou ide prístup k informáciám. Že kedysi veľmi záležalo na tom, že keď ste chceli robiť nejakú špičkovú vedu alebo nejaké špičkové veci, tak ste museli ísť niekde, kde proste majú ten náskok a majú tých ľudí, ktorí to majú načítané a vedia vám ukázať tie a vedia vás proste pompknúť tým správnym smerom, že toto čítaj, toto nečítaj, tu máš takúto knihu, tu máš takýto článok a tak. V dnešnej dobe je to v tých teoretických vedách, ja teraz nehovorím, čo sa týka experimentu, podľa mňa stále potrebujete ten labák a dobré vybavenie a tak ďalej, ale v tých teoretických vedách je to podľa mňa jednoduchšie, lebo ja kliknem na internete, pozriem si článok, ktorý odpublikovali na MIT alebo kdekoľvek na svete. Elitné školy, lebo MIT asi možno niektorí posluchači nepoznajú, to je jedna elitná technická univerzita v Amerike. Áno, Massachusetts Institute of Technology a tak ďalej. A ja k tomu mám prístup prakticky, že hneď. A s tým súvisí aj toho, že tej vedy naozaj tých vedcov je strašne veľa po svete, že tej vedy sa robí na veľa miestach a veľmi dobrej vedy a navyše tá veda má tú krásnu, že úplne tú nultú rovinu, keď si zoberiete, tú vedeckú, tak tá nultá rovina je, že tá príroda je strašne fajn v tom, strašne veľkorysá v tom, že ona si nevykolikovala, že viete čo, tu je nejaké Slovensko a že tak viete čo, tu tie fyzikálne zákony budú platiť úplne inak ako inde vo svete, aby tu tí ľudia tú vedu nemohli robiť, lebo však nie. Že si istý, že na Slovensku ten čas neplyne pomalšie? Alebo gravitácia nie je tu nejaká anomália? Západný gravitačný zákon nie je iný ako východný, ten ruský? Lebo ten ruský je určite lepší na Slovensku. A
A ukazuje sa, že nie. Dobre, tak zatiaľ sme spokojní. Satanovej ruky napísali. Naozaj, že najkvalifikovanejšie človeka sme sa na to spýtali, že či naozaj na Slovensku nie sú iné prírodné zákony. Aké nás uistili, že nie. Ako fakt, že môžem sa nad tým ešte zamyslieť, nikdy mi to ani nenapadlo sa opýtať, že... Skús, keď pôjď do sveta, že či to náhodou nemajú iný čas. Naozaj, že myslím si, že môžem úplne zodpovedne prehlasiť, že tie prírodné zákony majú. A to je strašne krásne na tom, že to aj nám ponúka tú možnosť, že tú prírodu tu máme, môžeme ju študovať, môžeme sa na to pozrieť, môžeme sa tým zaoberať. Otázka, ako sa ťa podporuje štát a Slovenská republika? A nemusíš byť kritický, môžeš to zaopaliť, alebo to vystrihneme túto otázku. Pochváliť. Poviem to tak, že všade na svete to tí vedci, tá veda je, keď ju robíte, tak je ťažká všade na svete. Že ja mám kolegov z Francúzska, ktorí vám povedia, že tam je veľa byrokracie, mám kolegov z Nemecka, ktorí vám povedia, že my tu máme tak nastavené podmienky, že nemôžeme zostať na jednej univerzite, musíme vyslovene nás to nútiť cestovať tak, a prináša nám to komplikácie, lebo že keď máte rodinu a jedno z druhým. Každé prostredie na tom svete má niečo, čo sa mu dá vytknúť. A toto by sme mohli robiť. Ale nedostatok peňazí je asi najväčší problém, nie? Aj u nás sú veci, ktoré sa dajú vytknúť. Áno, jedna vec je, že veda a výskum sú u nás podfinancované, toto treba povedať, my míňame zhruba percento z HDP, kdežto celoeurópsky priemer sú zhruba 2%. A keď ideme do toho zahraničia, tak tie rozdiely cítime. Že v mojej konkrétnej oblasti, keďže ja robím tú teóriu, tak my tam nepotrebujeme nejaké veľké balíky peňazí na to, aby sme vystavali veľké laboratória. Čo vlastne teória? To je nejaký prístup k superpočítačom, nejak takýmto veciam sa tie modely... Presne tak, že to, čo my potrebujeme je, že veľakrát ani to nie, veľakrát, keď má človek dobrý nápad a vie ho zrátať analyticky na papieri, tak to je že veľmi v zásade že lacné. To je fajn na tej oblasti, ktorú ja robím, ale keď to má celé to prostredie z toho benefitovať, tak je super, keď sa na tie nápady dajú nabaliť aj tie experimenty. Hej? Že my ako teoretici prídeme s nejakým nápadom a vieme potom s tými experimentátormi a s našimi kolegami proste prísť na to, ako to v labaku postaviť, ako to otestovať a neboli by tie financie proste otáznik, že tak by to bolo ďaleko jednoduchšie a to prostredie by proste rástlo rýchlejšie, nebolo by také príškrtné. Ale tým, že to vlastne vieš ty vypočítať a môžeš tvoje výpočty posunúť niekde, kde to vedia spraviť. Presne tak mňa to až tak, akože mohli by sme z toho benefitovať viac na Slovensku, ale ten akože... Že nepotrebuješ pokojnú chromatografiu za 1 000 000 eur, kde chceš spraviť nejaký pokus, ktorý máš v hlave. Tak, ja konkrétne nie, ale keby sme takú vec vedeli urobiť, tak by to v konečnom dôsledku bolo zase dobre pre nás. Takže robíme, že čo sa dá, ako sa dá. Nie je to ľahké, ale ľahké to nie je nikde. A veľmi by pomohlo, že ako každá pomoc dobrá, naozaj. Že, a ja mám takú filištínsku otázku, že myslíš si, keby bol Nikola Tesla teraz v najlepších rokoch, v tejto čase asi by im vymyslel lepšie ešte rôzne iné inovatívne veci a asi by to bol taký riadny inovátor, lebo v 1900 roku asi nemal také možnosti a teraz by bol asi jeho vynálezil mnoho. Lebo že on chcel nabiť tu a teraz... Skôr, akože to je dobrý príklad, lebo on bol vlastne podporovaný súkromným sektorom. On nemal akože štátne granty a dokázal s tým niečo spraviť, ale ten súkromný sektor pustil iba niekam. Lebo ak vezmeme si tú súpravodivosť, tam ja neviem, kedy budú také, že masovo ten priemysel vznikne, neviem, že 2060, to sú také dlhé časové horizonty. On možno ani že nevznikne. Možno ani nevznikne, ale zase, že to nie je na škodu veci, že on môže vzniknúť s tým, že nejaké veci z tých súpravodičov sa využijú v niečom inom, alebo to poznanie sa využije. Ten podnikateľ, aj keď má tú veľkú firmu, pre neho môže byť komplikované tak veľa rokov dávať na tú vedu. Áno, súhlasím. Navyše tam si treba si uvedomiť, že a to je úplne prirodzená vec, že keď vy ste veľká firma, tak vy nechcete, aby keď platíte nejakých vedcov, tak vašim konečným záujmom je, aby tá firma mala zisk. Áno. Vy nechcete, aby oni si tam riešili nejaké a hrajkali sa. Vy chcete proste, aby toto bežalo 3-krát rýchlejšie, toto bolo 5-krát lacnejšie, toto bolo pozajtra hotové. A teraz, že áno, fajn, že ten aplikovaný výskum akože
tým sa odlišuje ten základný výskum a ten aplikovaný výskum, že v tom aplikovanom výskume sú tie ciele takéto, pri tom základnom výskume je podľa mňa úplne dobré, keď sa nebojíme aj to, že dobre, fajn, koľko to stojí? 500 000 eur na 7 rokov. JP Morgana, on tak povedal, že sú 3 veci, ktoré aj veľmi bohatého človeka môžu spraviť chudobným. A to sú, že ženy, hazard a vynálezcovia. Aha, JP Morgan... Ešte drogy tam mohol podpojiť. JP Morgan nevyzerá, že by podľahol kúzlu, čo je len jednoho z týchto čarov. Respektíve mal to s mierou to robiť. Hej, takže no... No, takže, ale čo chcem povedať, že áno, že ten aplikovaný výskum má svoje miesto a je super, že je a že ho podporujú tie firmy, ale podľa mňa je fajn, keď aj ako spoločnosť si povieme, že pozrite sa, že však toto za toľko nestojí, dajme proste takýto balík peňazí týmto ľuďom na takýto čas a nech proste urobia, a keď z toho bude len nová teória alebo niečo, čo sa prejaví v priemysle možno o 20 rokov, alebo bude z toho len nový kus poznania, tak akože stále fajn, že super, hej, že... Ak môžeme ešte vedieť, že keď to porovnáme s humanitnými vedami, tam je bežné, že humanitný vedec skúma nejakú situáciu v nejakých komunitách, kde ako nie je ani cieľom prísť s nejakým riešením, je to akože len pochopenie, ako sa nejaké spoločenstva správajú. Že to vlastne nikdy nekončí nejakou aplikáciou. A je to tak v poriadku, je to úplne tak vnímané. Je to úplne fajn, že ja nehovorím, že samozrejme, že nie je OK, keby sme teraz, že keď v tej vede bude 20% populácie a len sa hrajkať, to určite nie, ale je to tak, ako nastavujete svoj vlastný rozpočet, že toto sú peniaze, ktoré proste musia byť na splátky, toto sú peniaze, z ktorých sa nájem, zaplatím auto, no a toto mám nejaký kapitál, ktorý si pošetrím, no a tu mi zostane niečo, čo viem veľmi rizikovo investovať, alebo to strávim úplne na seba, proste, že a vôbec ma to neovplyvní, proste v živote môžem si to dovoliť, tak na tú vedu treba pozerať to, že tak v tom základnom výskume, že to je niečo, čo si môžeme dovoliť a môže nás to len posunúť dopredu, že tá veda v súčasnom svete je veľmi nastavená tak, že tie aplikácie aj to všetko posúva dopredu. A paradoxne ja chcem ešte povedať, že je zaujímavé, že ja toto celé musím vlastne, že znova a znova vždy v debatách vysvetľovať a tak, lebo my žijeme vo svete, kde proste nahrávame sa na telefóny, hej, voláme si, fotíme sa a tak ďalej a to všetko stojí proste na polovodičovej technológii, ktorá vznikla v 50. 60. rokoch. A berieme ju ako dneska najväčšie technologické firmy, hej, Nvidia a tak ďalej, to sú firmy, ktoré stoja proste na tých úspechoch fyziky tuhých látok a na tom, že sa ľudia naučili dopovať tie polovodiče a pracovať s nimi. Tými elektrónkami neveľkými, čo sa svietilo. A tam bol práve ten kunšt bolo prejsť z tohto k tým polovodičovým súčiastkam, hej, to ako postaviť tie tranzistory a tak ďalej, že tam to bolo presne toto, že pochopiť ako s tým kremíkom a s tým borom a dodopovať to takým spôsobom s fosforom. Z obyčajného piesku, hej, že vznikne takéto niečo. Tak, a to je presne to, že čo sa tí vedci museli vtedy naučiť a dnes to má obrovský technologický pokrok. To je asi najväčšie, akože zrejme jedno z najväčších industrí, ktoré Chcem sa spýtať, že či v takomto vedeckom svete, keď patríš všetkým top vedcom, že funguje nejaký headhunting. Nemyslím, akože nejaký kanibál, že ti odrizne hlavu, ale teda, že či ťa nechcú nejaká dánska univerzita stiahnuť k sebe, alebo americká, alebo tajvanská. Takto, že také niečo, že nie je, lebo vo firmách to funguje, keď máš nejakého elitného manažera, tak to proste tam headhunting je a tam tí ľudia hľadajú, oslovujú, preplácajú. Alebo či takto nehuntujú študentov, ktorých ty si vieš predstaviť, že by ti robili nejaké, že potom PhD u teba a oni ti povedia, že tam som dostal lepšiu ponuku. Headhunting funguje na princípe korporátu a headhunteri idú na prvú. Headhunteri hľadajú v prostrediach, kde vedia, že majú väčšiu šancu na úspech. To znamená, že headhunterom sa neoplatí pozerať sa na Bratislavu, lebo vedľa 60 km je Viedeň, kde je vedcov a to vedecké podhubie a týchto ďaleko viac. Navyše my máme tú črtu, že my
treba to na rovinu povedať, my tu nemáme tie inštitúty s takým cvengom, kde by tí vedci proste chceli, akože sa tu hlásili stovky vedcov aj zo zahraničia. Keďže u nás sú tie inštitúty také, alebo že väčšinou tí ľudia chcú proste ísť do zahraničia a tak ďalej, tak tí headhunteri nemajú prečo tu ty sám sa ponúkaš. Lebo ako, hoci by možno oni hľadali akože mňa, ale na čo to budú robiť, keď im zaklopú na dvere 10, ktorí od nás idú, hej, a tak. Takže tej vede, keďže je to u nás takto nastavené, tak ja nejak s headhuntingom problém nemám, že by nejak som sa cítil, že teraz ma Nemyslím si, že by som mal problém proste dostať sa do zahraničia a robiť tam vedu. Však konec koncov som takto bol na postdoka na ETH. Ale ja to mám nastavené tak, že to je u každého individuálna vec, súvisí to možno viac s psychológiou ako s vedou samotnou, ale vy si sám, alebo ja si sám v živote kladiem otázku, že ako meriam proste nejakú vec, ktorú nazvem, že svoj vlastný úspech, alebo kedy vstávam a idem spať, že spokojný s tým, čo robím a čo som. A teraz, že mne sa páči tá myšlienka, že začnete na zelenej lúke a proste niečo, že postavíte, že je za vami vidieť kus práce. A to na tých zahraničných, dobre zabehnutých inštitútoch niekedy môžete mať pocit, že toto sa trochu stráca, lebo proste, že to prostredie si v zásade poradí aj bez vás. A teraz, že vy sa cítite vždy ako taká akože malá súčasť toho celkového veľkého mechanizmu a nie vždy viete dobre rozlíšiť, že počkať, že aká je tu tá moja pridaná hodnota, kebyže tu nie som a tak. Kdežto ja ako musím povedať, že ja sa cítim na Slovensku dobre práve v tom, že ja cítim, že keď niečo robím, tak to proste napreduje, funguje, vidím, že tie veci... A tak, hej, a mňa to, že ja nie som nastavený nejak, že všetko je tu zlé, idem odtiaľ preč. Ja si uvedomujem nedostatky, nie je ich málo a som ochotný na nich pracovať a čo sa nám podarí zlepšiť, tak to bude... Otočme tú otázku, že máš nejaký mechanizmus, ako získavaš, dajme tomu, že od inakého z iných inštitúcií, prípadne z iných krajín, akože potenciálnych spolupracovníkov? Hej, my máme otvorené kolaborácie, alebo čo robíme s ľuďmi, tak je aj akože z Nemecka, z Hamburgu, z Regensburgu a tak ďalej. Na úrovni kolaborácií to je strašne jednoduché, lebo v zásade vy robíte na nejakom podobnom topiku a s tými ľuďmi si máte čo povedať. A ako náhle je to tak proste prirodzene robíte spolu a potom už je to len otázka, že dobre, že kto napíše čo, kto spočíta čo a kto čo spraví. Čo sa týka študentov, tak ja mám momentálne dosť akože študentov, ktorí sú od nás z fakulty a sú šikovní a robíme spolu a tak, takže ja momentálne nejak extrémnym spôsobom nezháňam. Že majú stredoškoláci záujem študovať fyziku u nás na vysokej škole? V zásade majú, nie sú ich také počty ako napríklad na ETH alebo tak, ale v zásade majú a je dobré, že to tak je. A ja, čo sa týka akože mojej nejakej takej malej skupiny tých ľudí, s ktorými kolaborujem, tak ja som akože nasýtený, že áno, samozrejme, kebyže sa prihlási šikovný človek, ktorý s nami chce robiť, tak vždy má dvere otvorené, ale momentálne je to naozaj tak, že musím hľadať čas, aby som s každým z tých ľudí si dokázal proste sadnúť a niečo spraviť a tak ďalej. A teraz, keď sme dali takýto, že celý kruh, povedz nám o tých konkrétnych projektoch, na ktorých robíš. Áno, dobre, že môžeme. Jedna vec je presne to, o čom som hovoril, o tých súpravodivých niobových dutinách. Tam my máme v zásade taký jednoduchý model. NIOB to je samostatný prvok. Áno. Okay. NIOB... Ja si ho nepamätám, že som sa ho učil v Mendelovej tabulke. Ja som sa určite neučil. Áno, NIOB je podobne ako olovo, alebo... Ale to je niekde už za uranom až tak tam ďalej, hej, to je to... Nie. NIOB, že keďže ja ho nestretávam na tej prvkovej úrovni, ale na úrovni tuhej látky, tak ja pravdu povediac ani neviem, že koľko má elektrónov, ale... No ja si nepamätám, že by som sa učil, asi pamätám po asi tam niekde, ale vieš, ja som mal po roka chémie na strednej škole. Ja by som sa učil len po nejakú časť a už potom ďalej sme nešli. Ale môže byť NI, NIOB? NB. A tak bude tam niekde, hej, asi už teraz mi to niečo hovorí. Bude to určite prvok B skupiny a teraz, že pevné... Nechaj tak, nie je to teraz podstatné. Nie, že pozrieme si to potom po relácii. Schválne len tak zo srandy.
ale nájdete ho normálne ako CV kov v zásade takto. Hej, že v prírode ho viete ukazujeme poslucháčom, ako vyzerá. Dáme fotku do komentára. Ako CV kov. Protonové číslo 41, to znamená, že bude mať nejakých 41. To je prvok B skupiny, to je kovy, no, podobne ako železo, meď a tak ďalej. A tie B skupiny, neviem, A skupiny by som vám povedal. No a teraz, ale to je presne to, že keď vy mi poviete, že niob, že prvok, tak ja si to ani nepamätám, lebo ja si to nepotrebujem pamätať. Lebo ten niob, on sa správa trochu inak, ako keď ho zoberiete ako samostatný atóm a keď tých niobov máte vedľa seba strašne veľa. A mňa teraz zaujímajú tie vlastnosti, ktoré sú, keď ich máte tých niobov strašne. Tá sekvencia, aj keď je to čistá látka, ona mení vlastne charakteristiky toho, že čo... Presne tak. To máš ako soli, hej, sola sama o sebe nevedie elektrický prúd, ale v stavení nevedie. Presne tak, alebo že podobne, akože, že nie je tajomstvo napríklad aj ľad, hej, keď zoberiete ľad, že pri rôznych podmienkach vy viete mať... Pri rôznom tlaku, ako vznikajú rôzne typy ľadu. Presne tak, alebo aj, že sa vám topí voda na ľad a tak ďalej a vodná para, tak proste, že tie fázové prechody sú aj potom v samotnej tej pevnej štruktúre toho trochu iného typu, ale neprekvapí vás to, keď vy viete mať nejakú zlúčeninu ako vodu v podobe ľadu, vodnej pary a tekutiny alebo kvapaliny, tak vás to neprekvapí, že potom, keď je to len tuhá látka, ale stláčam to viac alebo menej, alebo ešte, že kúrim tomu viac alebo menej, alebo to dám pri veľmi nízkej teploty, tak tá látka mení to, čo sa v nej robí, alebo tie vlastnosti sa mení. Ortuť je dobrý príkladom, nie? Je to tekutý kov, ktorý sa dá aj stuhnúť asi, keď ho chladí. Dá, viete ho pri veľmi nízkej teplote, viete ju urobiť aj tuhou. Ortuť je dobrý príklad, lebo na ortuti bola meraná súpravodivosť ako vôbec na prvom materiáli. Ona by sa ťažko používal tekutý. Áno, ale ona, keď ju naozaj schladíte na tú už k tej súpravodivej teplote, tak ona už je pevná. Takže tam dostanete naozaj, že kovovú. A vlastne dobre sa formuje, lebo však ona je tekutá, dá sa naliať do nejakých... Možno, že je príliš krehká, že to môže byť komplikované, nie? Potom pri praktických aplikáciách. Všetko je krehké, keď to schladíš na takú... Nie, že tieto, že tá krehkosť trošku súvisí s tým, nie je to vždy úplne istota, ale ona trošku súvisí s tým, že keď začnete tých prvkov kombinovať veľa, hej, že keď aj meď tam chcete, aj ortuť, aj ja neviem čo, kyslíky a všetko možné, tak potom vám vedia vznikať akože také roviny, alebo že ten materiál si vie vytvoriť takú štruktúru, že má takú vrstevnatú štruktúru a tie vrstvy vedia na sebe sedieť lepšie a horšie. Hej. Príkladom je dobrý ten diamant a tuha. Hej, že tá tuha, ona má tie vrstvy akože na sebe, hej, pomerne tak akože voľne na sebe, ale ten diamant je strašne tvrdý. No a teraz toto je aj u tých, ale takéto, že ten niob, také úplne jednoduché, dá sa to jednoducho predstaviť, že ten niob, keď má okolo seba len ďalšie nioby, tak on bude všetkými smermi sa bude viazať v zásade podobne silno. A v zásade, že keď tak on bude v zásade dobre stabilný a dobre a také, že bude držať tvar a tak, že dá sa čakať, že sa nebude nejak štiepiť a lámať a tak. Zatiaľ, čo keď máte akože komplikovanejšiu štruktúru, tak nemusí, ale tá pravdepodobnosť je podľa mňa trošku väčšia. No a s tým niobom ste sa pýtali na tie moje projekty, tak jeden ten projekt práve ide po vlastnostiach týchto niobových dutín. A to je také, že my máme ten... Prečo dutín? Sa spraví nejaká rúrka? Alebo... V zásade áno, ono to vyzerá ako taký, vy tu máte už také nové radiátory, ale ešte tie staré radiátory, keď si predstavte také rebrové, ale predstavte si, že taký cylindrický tvar. Hej, že nie je to také natiahnuté jedným smerom, ale vyslovene sú to také, že také... V tých starých teplárniach, áno, v starých telecvičniach. Je to nebezpečné. No takto nejak v zásade tie niobové vyzerajú. A prečo je to duté a prečo je to dutina? Kvôli tomu, aby to malo v zásade taký rezonančný charakter, že keď na to dáte nejaké elektromagnetické pole, tak to elektromagnetické pole tam má nejaký dobrý stacionárny mód, ktorý vy viete vybudiť v tej dutine. Hej? Že to je podobne ako keď máte
že dutinu v gitare, keď hráte na strunách, tak to, čo robí ten zvuk, je síce tá struna, ale ozvenu toho robí, zlepšuje tá dutina, o ktorú máte opretú ruku. Hej. A tá dutina je povedať, že to elektromagnetické pole je v zásade ako keby som to chcel, že to, že brnknem po tej strune, tak mám tam nejakú vlnu, tak na tú niobovú dutinu ja privediem nejakú elektromagnetickú vlnu, hej, nebrnkám po strune, ale nejaké napätie tam a teraz ten rezonančný mód, to robí tá dutina. Tá dutina urobí to, že dobre... Zosilní to. Tak, že to elektromagnetické bole... Že máte to zmerané, keď to nebola dutina, keď to dutinou, tak... Tak, presne, hej, tak, že a ešte dokonca ona má aj ten tvar je taký špeciálny, lebo keď vy tady chcete urýchlovať nejakú časticu tou dutinou, tak keby ste zobrali len taký akože válec, tak ako náhle sa tá častica trochu vychýli, tak vám skončí v stene tej dutiny a vyrazí ďalšie častice, ktoré vám vedia vyslovene otráviť celý ten zväzok, ktorý tam urýchľujete. Ale keďže to má taký špeciálny tvar, tak ona ako náhle vyrazí, že sa stane, že nejaká častica proste zablúdi a dostane sa ku kraji, vyrazí ďalšie častice, ale ten tvar je tak uspôsobený, že oni putujú ku krajom, ale nevrátia sa do stredu a nepokazia vám tie ďalšie častice, ktoré tady chcú ísť. Že za tým je naozaj, že aj dosť technický... Ale veľa výskumu to muselo byť. Áno, že nad tým sa ľudia museli zamyslieť, že ako to urobiť tak, aby to dobre vyzeralo. No a teraz my v rámci toho projektu sa pozeráme na to, že či vieme ten niob, takýto makroskopický niob, ktorý sa v tých dutinách používa, že či ho my vieme na papieri prakticky popísať nejakým jednoduchým matematickým modelom, ktorý by nám povedal o tom, že aký tam je vplyv, keď máte makroskopický veľa toho niobu, tak je naivné očakávať, že to bude dokonalý kryštál, hej, že tam budú nejaký vplyv proste prímestných stavov a niečo, čo vám bude kaziť tú súpravodlivosť. No a my máme v zásade takú jednoduchú teóriu, ktorú vieme s pár parametrami akože aplikovať a vieme tým experimentátorom povedať, že tu je vplyv takéhoto disorderu alebo takejto neusporiadanosti a tu takejto neusporiadanosti a tu môžete čakať takúto kvalitu a tu takéto vlastnosti a také. A to je jeden z takých tých projektov, ktorými sa venujeme. A potom mám ísť ďalej, to je zaujímavé, že ty to vieš vôbec vypočítať, hej? Že áno, že to funguje, že ty to máš v hlave a vieš, akú tú rovnicu nastaviť a áno, ja som to vždy obdivoval a aj tí učitelia, keď to hovorili nejakých príklad matematických a hneď videli tiež, včera sme mali tiež podcast, kde sme sa bavili o tom vizualizovaní a toto je v podstate niečo podobné, že ty to vidíš a hneď to vieš nahodiť do rovnice. Áno, že ono je to také, že mať model niečoho, mať nejakú predstavu je vždy fajn, lebo vy potom viete pracovať s tým modelom namiesto toho materiálu. A teraz, a v zásade vás to nestojí nič, že pripraviť novú vzorku, presne tak, že pripraviť novú vzorku stojí veľa, ale zobrať ten model a niečo si vypočítať, že ako sa to asi bude správať, nemusí to byť dokonalé, že v tej fyzike niekedy nemáme, že dokonalý model, ktorý popíše úplne všetko, ale my ho veľakrát nepotrebujeme, my potrebujeme niečo, čo nám popíše tie základné črty, ktoré sa tam dejú a veľakrát nám to povie veľa o tom systéme, že čo môžeme od neho čakať. No a teraz, že na toto je ten model dobrý, lebo vy si viete potom niektoré vlastnosti, napríklad taká vlastnosť, ktorá je, že kvalita týchto dutín. A to je také, že ako moc vám disipuje energiu, keď vy tamto elektromagnetické pole privediete, a máte to v tom súpravodlivom stave, tak ono pomaly tým, že tam je nejaký disorder, tak predsa len tá kvalita bude, akože nie kvalita, ale tá energia bude pomaličky disipovať, že bude sa meniť na teplo a tak. A tá kvalita vám v zásade hovorí o tom, že čím vyššia, tým lepšia, je, že koľko tá súpravodlivá dutina tej energie dokáže udržať bez toho, alebo aká je celková energia voči tie maličké straty, ktoré tam sú v čase. Akože toto je strašne odborné, akože veľmi odborné. Musíme sa sústrediť, ale je to zaujímavé. Musím povedať, že ľudia, ktorí majú záujem o vedu a o niečo takéto, tak myslím si, že budú mať nastrčené uši a počúvať. Kľudne ma zastavte, ak sa dostanem do roviny, že... Nie, je to v poriadku, len ty nám to aj ukazuješ a tí poslucháči možno nebudú vidieť aj tie... Myslím, že máš nejaké prednášky, že aj také, že si človek vie pozrieť zo záznamu?
Myslím, že na to Matvis Connections, toto nahrávali myslím, určite. Áno, nahrávané to je, ale ešte to nevisí na webe, lebo som myslím, že nenašiel si čas na toto autorizovať, takže nejak ale v dohľadnom čase potom sa to linkujeme a bude to, hej, a pôjde to. Ja ešte sa musím pozrieť, že či vôbec, že či tá prednáška je vôbec vhodná na takéto účely, hej, že to musím aj ja trošku zvážiť, ale myslím, že v zásade... Skúsiš nám povedať o tej supervodivosti pri teplotách blízkych izbovým, či áno, to je príliš... Môžem kľudne. Záleží, čo chcete vedieť. No, že či sa to dá a do akej miery, či to bude použiteľné, že pri bežnej aplikácii, alebo či to naozaj ostane, že len fMRI, niekde alebo nejaké iné veľmi špecializované zariadenia tým budú nejakým spôsobom utilizované, alebo že to bude tak strašne drahé, že si to vlastne nikto nedovolí. Rozumiem. Myslím, že toto mi pripomína takú anekdotu a teraz, že tí, ktorí si budú pamätať lepšie, nech ma opravia v komentároch alebo hoci kde. Že myslím, že herca sa pýtali, potom pokom je pomenovaná jednotka frekvencie, tak sa ho pýtali, myslím, že on prišiel niekde, mal pred nejakou komisiou prednášku o rádiových vlnách. Že prišiel na to, že proste vedia sa šíriť nejaké rádiové vlny a že tu vie proste niečo urobiť a tu to vie nejakým spôsobom detekovať alebo čo. A niekto sa ho opýtal, že a na čo toto bude kedy dobré? A on, že ja vôbec neviem, ale páči sa mi to proste, že tak, hej. A potom ešte jedna anekdota, to neviem, či bol tiež on, ale že tiež sa niekoho pýtali, že na čo toto bude dobré a on povedal tak, že to bolo myslím na nejakom patentovom úrade a on povedal, že ja neviem, ale keď sa na to príde, tak vy to určite zdaníte. Takže to je druhá... No a teraz, dobre, k tej vysokoteplotnej... Nebol to ten a teď to byl? Zimmermann. To bola kultová scénka. Teď tu byl. Áno, to bolo. Mám tady rádio. Áno. To bola veľmi, to som sa veľmi zabavil. To som sa inak veľmi zabavil na tom filme. Veľmi príjemný humor. Áno. Čo sa týka tej vysokoteplotnej súpravodivosti, tak je ťažké povedať, že či a kedy. Že to bude mať nejaké masové aplikácie. Ale aplikácie to už má teraz, že keď potrebujete generovať veľké a silné magnetické polia, tak to sa robí vysokoteplotnými súpravodičmi. Tie vysokoteplotné súpravodiče nie sú pri izbovej teplote, to sú oni majú rádovo 70 až 100 kelvinov, alebo tak to je stále minus 100, minus 130 až tak. Nejakým dusikom sa to chladí. Presne tak. Stále minus veľa. Takže tam tiež, že čím, to je presne o tom, že keď chcete chladiť na menšie a menšie teploty, potrebujete v zásade drahšiu a drahšiu chladničku. Hej? A oni tie chladničky vedia byť... To, že sa ani chladničky, to sú už odčerpávatóry. To sú rôzne pumpy a tekuté helium a také. To sú už také, že ten dusík si niekde vyrobíš, že iba dolievaš do toho systému, jak on postupne uniká. Ale dusík má koľko minus? Necelých minus 200. Tak, minus 70 stupňa Celzia, ak sa nemýlim. Minus 70? Tak minus 200 bolo strašne veľa. Myslím, ale nechcem teraz naozaj, že nechcem klamať, že nie som... To je strašne veľa minus 200, to by som sa strašne veľa energie vytvoriť na to, že si odobral tú minus 200 je veľmi, že takto, že už len rozdiel medzi 2 kelvinmi a 4 kelvinmi je rádový, čo sa týka akože, že energie, ktorú exponenciálne tiež rastie pri tých. Naozaj, že tu potrebujete úplne inú technológiu medzi 2 a 4 kelvinami. To má dopad aj na tie urýchlovače a tak. Pre poslucháčov, čo sa nevyznajú v týchto číslach, to je skôr absolútna nula, že to sa nedá klesnúť, 0 kelvinov je. Presne tak, takže minus 270 3,15 stupňa Celzia je absolútna nula, no a 4 kelviny sú minus 270. Sú o 4 nad absolútnou nulou. Plus 4, takže nejakých 269. Absolútna nula sa môže v priestore nachádzať niekde vo vesmíre, niekde to asi aj tam nie, lebo že aj tam predsa sú nejaké žiarenia. Asi vždy máte proste minimálne nejaké CMB fotony, akože z Cosmic Microwave Background, ktoré majú ohreje tú hmotu. Takže že absolútna nula je veľmi ťažká, veľmi ťažké vyrobiť, ale my nemusíme ísť k tej absolútnej nule, že my už keď sme na úrovni v absolútnej nule sa zastaví úplne aj pohyb elektrónov a vlastne všetkého v tých atómoch. No to je, že čo sa deje pri absolútnej nule, tak to je otázka. Akože do toho by sme sa museli... To je nejaký predpoklad, že sa asi to nikto nevyrobil. Že ono to je pekné,
dobre. My sme ťa zapotili otázkami. Nie, to je také, že lebo tá otázka mi pripomenula niečo, že čo bola otázka aj pri súpravodičoch a presne táto otázka bola pri vzniku súpravodivosti alebo pri objave súpravodivosti, bolo, že dobre, že poďme chladiť veci, poďme k nízkym teplotám, že prečo nie? Vieme robiť s teplotou, poďme naozaj k nízkym teplotám. Ja mám potom otázku pre vás, ale dostanem sa k nej. A teraz, že čo sa stane pri tých nízkych teplotách? Dokonca Lord Kelvin, že Thomson, on bol toho názoru, že presne pri tých nízkych teplotách, keď pôjdeme do tej absolútnej nuly s tou teplotou, tak to, čo dostaneme, je, že sa nám tie elektróny presne takýmto spôsobom pozastavujú a že proste že odpor mi prakticky rastie do nekonečna, lebo tie voľné nosiče náboja nebudú chcieť proste tade ísť a tak. A potom sa prišlo na to, že nie, že opak je pravdou, že to, čo sa stane, je, že v tých tuhých látkach, ešte trošku záleží, že čo chladím. Že či chladím fermióny, napríklad elektróny, alebo chladím bozóny. Že u tých bozónov dostanem pri tých nízkych teplotách Bose-Einsteinov kondenzát. To už je moc odborné. Ja už som sa pri fermiónoch stratil. To poviem, že to sa deje aj v tých súpravodičoch. To je v zásade také, že vám tie častice obsadia v zásade základný stav. Že oni, keďže sú bozóny, tak oni si nevadia kvantovo mechanicky a oni padnú na jeden energetický stav a dostanete presne takéto javy, ako supratekutosť, héliu a tak ďalej. U tých fermiónov tam je ešte nejaký medzikrok a ten medzikrok je, že tie elektróny, ktoré sú akože fermióny, že oni nechcú popadať na tú jednu energetickú hladinu, lebo im bráni Pauliho vylúčovací princíp, tak oni sa najprv popárujú do tých bozonových častíc, do Cooperových párov a tie môžu už potom stratiť. Pri kybiem ale nemám ani pár. No, takže len vpadla taká otázka, že čo sa stane. Už je to moc odborné, hej. Tak sorry, ale že toto. No takže takto s tými, že v zásade pri tej absolútnej nule ten materiál by mal stále zostať súpravodivý, dať takú very short answer, že prečo? Lebo tam nehrá rolu len tá štatistická fyzika, to, že teplota, ale tam hrá rolu aj tá kvantová mechanika, ktorá povie, že buďme v jednom kvantovom stave. Takže tak. Keď hovoríš o kvantovom, mechanika kvantová, tak veľa možno fanúšikom alebo poslucháčom si vybavia hneď Marvel a kvantový svet a tam teda je tak krásne skreslené. To asi sa nezakladá na žiadnej pravde, pravda? To je, že čistý blud. Ja som Marvelovky mal rád a potom som mal asi 15. A odtedy už je, a čím novšia Marvelovka, tým skôr ju vypínam. Dobre, to stačí táto téma. No. To je rozprávka. Ale odporúči nejaký film alebo seriál, že kde je nejaká že funkčná fyzika. Asi Interstellar, Interstellar je dobrý príklad. Interstellar je výborný, len tam to ide smerom, že čierne diery a tak, lebo to je kinematograficky proste veľmi akože zaujímavé a tak. Čo sa týka iných, akože takých, že... Možno Oppenheimer, nie, to bolo tiež... Oppenheimer bol veľmi dobrý, áno, Oppenheimer bol fajn. Na teba kto rátal, hneď hodil na tabulu, sa napadal, že tam hádal. I keď ja mám pocit, že Oppenheimer bol veľmi dobrý film, keď už sme pri tom, že Oppenheimer poodhalil takéto pozadie, že tá veda nie je len o tom, alebo čo vlády proste potrebujú, alebo chcú a tak je tam strašne veľmi veľa takej tej politiky, a ktorá nie vždy je úplne... Provedická. No. Tam je možno dobre ukázať tá psychológia, že ten administrátor sa tam celé roky trápi tým, že čo si ten Einstein s Oppenheimerom povedali o ňom a pritom tam riešili nejaký úplne iný problém. Potom na konci to aj ukázali, že ten rozhovor, ktorý naozaj prebehol a ten chlapík tam viedol džihad proti nemu, bol paranoidný. To bolo skvelé. Áno, nebol vedec, ktorý chcel byť rešpektovaný. Nevedel si predstaviť, že nejaký iný typ konverzácie mohli mať, než takýto. No a takže toto bolo pre mňa pútavé sledovať, že aj v tej vede na tejto úrovni je dôležité to pozadie. A to tiež, že keď to spojím s tým našim prostredím, tak ja mám pocit, že jedna vec tam bola veľmi pekne ukázaná, a to je síce to, že byť dobrým vedcom alebo robiť nejakú vedu, to nie je len o tom, že akože niečo vám vie výjsť a niečo zrátate a odpublikujete to a hurá, ale že vy naozaj musíte byť veľmi dobrý aj manažér, aj vedieť zohnať dobrých ľudí, ktorí vedia niečo spraviť, motivovať ich, vedieť získať na
na to akože finančné prostriedky, že rola toho moderného vedca alebo tých vedcov je naozaj, že ďaleko viac ako len sedieť kde si v nejakom kancli a písať po papieri alebo si kodiť. A mal si vlastne na nás otázku. Áno, tá otázka je taká, že vlastne, že čo sa týka teploty, neviem, že či tu teraz mám dobrý príklad, ale že keď skúsite tento drevený stôl, že napríklad, že položíte ruku na ten drevený stôl a chytíte niečo kovové, ale táto lyžička nie je úplne dobrý príklad, ale niečo, napríklad tento oný. Keď chytíte drevo a keď chytíte kov, že teraz, že či vám jeden príde chladnejší a... To majú rovnakú teplotu a... Jedno asi rýchlejšie odvádza teplo ako druhé. Tak, a teraz, že to je dôležité pri tej teplote si uvedomiť, že lebo veľa sme sa bavili o teplote. A to, kde som to chcel smerovať, je, že veľa ľudí nie je úplne dobre, že čo to vlastne tá teplota je. Hej? Že to nie je len také, že dotknem sa, je to teplé a studené, lebo to veľa... To je pocit. Presne tak, to je veľakrát... A subjektívny dokonca ešte. Presne tak, a to veľakrát hovorí o tom, že aká je teplná vodivosť tých látok. Tá teplota tak ako je niečo, čo meria rovnováhu medzi vecami, hej? Že oni sú nejakej termodynamickej rovnováhe, že keď ja prídem zvonku do tejto miestnosti, tak presne tak mne chvíľu trvá, kým ohreješ a priestor zase odozávaš teplotu. A keď tu budem nejakú hodinu alebo dve, tak sa dostanem do termodynamickej rovnováhy s tou veľkou miestnosťou a vtedy si vyrovnáme. V zásade nevyrovnáme si teplotu, lebo ja si generujem teplo. Ale možno vzduch okolo teba. Ale keď tu zase to, že sa ľudia potia, to vlastne tiež, že tým, že je to kvapalina, tak ona lepšie dáva preč to teplo. Ale človek nie je úplne dobrý príklad, ale keď tu nechám pohár s vodou, ktorý nemá ten mechanizmus, že si vie generovať teplo, ako ja z nejakého obedu, ktorý som zjedol, že ja mám taký vnútorný ohrievač, ale keď tu nechám pohár s vodou, tak ten pohár vodou si vyrovná teplotu s tou miestnosťou za chvíľu a dostane sa do toho. No a toto je, hej, že keď my robíme tie experimenty, alebo keď ľudia v labaku robia tieto experimenty, tak tá teplota je takéto meradlo, že kedy sú veci v rovnováhe. Hej, že to je, že keď si ľudia majú z tohto niečo odniesť aj z tej fyziky, tak aj ten ortuťový teplomer, keď dáte, on paradoxne, že on tým, že sa dostáva na rovnakú teplotu, tak on mení svoj objem, hej, že vy meriate teplotu tým, že meriate zmenu, alebo vidíte, že vám tá ortuť vystúpala vyššie, že ona zmenila svoj objem, hej, že vy dokážete merať tú rovnováhu, ktorú my nazveme, že teplotou, paradoxne cez výšku toho ortuťového stĺpca tým, že ona má iný objem. To niekoho obohatilo. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor. No, ja ďakujem za pozvanie. Do počutia. Do počutia.